Božie a dotkne sa pravého miesta, teda tvojho srdca, stane sa jedna vec a povieš, Pane, takýto špinavý a hriešný som ja, až tak ďaleko som od teba. Alebo sa môže stať, že budeš potešený, že vyjdeš z tejto miestnosti plný radosti. Toto je slovo Božie. Takže ak chcete, aby sa toto s vami stalo, poprosím vás, aby ste si našli dobré miesta. Ak budú vaše detičky vyrušovať, ak budú plakať, poprosím ťa, zober ho niekde vedľa a keď prestane, prídeš s ním späť. Aby tu bol poriadok. A chcem, aby sme privítali potleskom pastora. Môžeme? Amen. Halelúja. Nech je požehnaný Pán Boh, stvoriteľ neba aj zeme. Amen. Amen. Halelúja. Pán Boh, ktorý udržiava všetko svojím slovom. Amen. Amen. On udržiava svojím slovom celý vesmír. I našu zem. Aj teba osobne. Halelúja. Stačí jedno slovo od Boha a všetko sa mení. Amen. Boh je Boh. Všemohúci, vševediaci. Amen. Jeho mená sú El Shaddai, Jehova Jireh. El Shaddai znamená Pán všemohúci. Jehova Jireh znamená Boh, ktorý všetko vidí. Halleluja. Elohim, Adonai, Pán Boh s nami. Amen. Boh je s nami? Amen. Halleluja. Boh je s nami už od stvorenia zeme. Amen. Len človek si to není vedomý. Amen. Boh je s nami už od stvorenia zemi. Biblia hovorí už predtým, ako Boh stvoril tento svet, tak už poznal všetky dni. Halleluja. On poznal všetky dni, aj tento deň. Dal Pán Boh preto, aby si ty bol zachránený a spasený. Amen. God love you. Veríš, že Boh ťa miluje? Miluje ťa Boh? Halleluja! Daj mu potlesk! Sláva Tebe! Halleluja! Boh miluje človeka. Už koľkokrát ste počuli tento stih, tento verš, alebo túto vetu, mnohokrát. Ale možno ste to ešte neprežili. Je to tak? Možno ste to ešte neprežili. Už veľakrát ste počuli, že Boh miluje ľudí, ale možno si to sám osobne ešte neprežil. Neprežil si dotyk Božej lásky. Halleluja. A preto Boh volá všetky, poďte ku mne, poďte ku mne, poďte ku mne. Ale nestačí prísť, počúvajte, nestačí prísť len na takéto zhromaždenie, ako je dnes. Nestačí prísť Bohu, že prídeš na takéto zhromaždenia, lebo na takéto zhromaždenia sa môže stať, že sa ťa Boh nedotkne. Ty musíš inakšie prísť k Bohu. Vieš ako? Vieš ako? Vieš ako? Skrze vieru. Amen? Skrze vieru môžeš prísť k Bohu. Lebo k Bohu môžu prísť len tí, ktorí veria. Amen? Lebo Boh si ctí takýchto ľudí, ktorí veria v Neho a prichádzajú s vierou. Nám nestačí chodiť na modlitebnách, na skupinkách, na bohoslužbách. My musíme prichádzať vždy, keď prichádzame k Bohu, tak vierou! Viera je prístup k Pánu Bohu. Viera je kľúč k Bohu. Halleluja! Viera je kľúč otvorenú Bohu, k Božiemu srdcu. Halleluja! Ak máš vieru, brata, sestra, ty môžeš kedykoľvek prichádzať pred Božou tvárou. Halleluja! Vieš, čo otvára tebe dvere? Tvoja viera. Amen? Kto má tu vieru? Má niekto z vás vieru? Halleluja! Ak máš vieru dostatok, tak tá viera ti otvorí dvere k Bohu. Tak tá viera ti otvorí dvere k spáseniu. Halleluja! Tá viera ťa dovedie až do konca. Amen? Teda brat a sestra, ak myslíš, že máš vieru, tak si to drž. A nedaj si to ukradnúť. Amen?
Počuli ste, čo sa deje teraz momentálne v Anglicku, že vraj? Alebo, je to pravda, alebo nie, že kradnú deti? Počuli ste, že kradnú deti? Kto sa bojí o svoje deti? Je to normálne, aby ste sa bali, je tak? Je tak? No čo si myslíte, brat a sestra? Kradnú deti? Berú deti? Viete o tom, že viera, naozajstná viera, ak máš vieru naozajstvu, tak ty sa nemáš ničo obať. Počúvaj dobre. Biblia hovorí, v Biblii sa píše jedno slovo, že viera vyháňa, povedz, viera vyháňa, amen. Vieš, kto ti prináša strach? Satan. Diabol. Od koho pochádza strach? Od koho pochádza strach? Prečo príjmaš potom ten strach? Prečo príjmaš veci, ktoré sú svetské, ktoré sú od Satana, od diabla? Prečo potom nechávaš, aby ten strach ťa ovládol? Prečo potom nechávaš miesto diablovi? Kde je v tom Boh, ak máš vieru? Koľkí ľudia, že aj odchádzali, kúpili si lístky, všetko zanechali, idú domov, lebo strach. A kde je v tom Boh? Ak odchádzajú ľudia, ktorí neveria Boha, ktorí sú neveriaci, ktorí sú ateisti, im sa nečudujem, ale odchádzajú veriaci, ktorí prijali Krista a hovorí, že poznajú Boha a poznajú Ježiša Krista a majú v ňom veru. Tým sa čudujem, kde je naša viera? Kde je dnes naša viera? Rómovia! Strach máme vtedy moc, ak mu dovolíte, aby sa vás ovplyvnil. Biblia hovorí, zoprite sa diablovi a diabol musí ucieť v mene Krista. Amen? Strach, obavy, čo bude so mnou, čo bude s mojimi deťmi. Toto všetko. Ty to nemáš pretrpieť, ty to máš dať Bohu. Ty sa nemáš čo bať za svoj strach. Zomrel Ježiš Kristus na Golgote. Ty už teraz nemáš žiť obavami a strachom. Ty máš žiť vierou. Amen. Ty máš žiť vierou. Nie strachom. Ale sú ešte veriaci, ktorí sú zmietaní každým metrom. Rómsky internet. Falošné poplachy. Stalo sa, áno, že rodina zobrali, ale na základe niečoho. Nie len tak, bezdôvodne. Nikto dnes nemá právo len tak brávať deti. Za to, že ešte na sociálke ešte môžu zobrať deti. Nie. Neexistuje. Na to je zákon, ktorý aj tento štát, aj títo ľudia musí dodržiavať. Môžu len vtedy zobrať, ak sa o nej nestaráš. Ak piješ, droguješ a deti chodia špinavé a dostávaš peniaze, vtedy ti môžu zobrať. A to je v každom štáte, to je aj na Slovensku takto. Ak deti nechodia do školy, to je normálne. Ale niekto, jaj, deti ukradnú, tam ukradli deti, v Bradforde, v Derby, čo ja viem. A nikde nič. Samé pláne poplachy. A kvôli tomu, koľkí ľudia pozučekali, koľký dní nespali, rodiny sa ponavštevovali. Hej, všade to bolo. Je to tak? Vidíte, čo robí strach? A toto, čo sa stalo teraz, to bol iba falošný poplach. Pozrite sa, falošný poplach. Nič sa nestalo.
nič sa nestalo. Ani nič sa nedeje. A čo môže urobiť falošný popad s ľuďmi? Bratia a sestry, nemáme sa nechávať dneska na to, čo sa deje vonka vo svetu. Lebo Pán Boh si nás zobral do svojej ruky, do svojich dlaní. A On má nad nami ochranu. Amen. On hovorí, že my sme teraz Jeho deti. On hovorí, že my sme teraz pod Jeho ochranou. Tak koho, alebo čo sa máme báť? Amen. Ako hovorím, že ľudia, ktorí nežijú s Bohom, im sa není čo čudovať. Ale ľudia, bratia, ktorí chodia v cirkvi, počul som, že u nás v Derby Pálov niektorí si už aj listky kúpili. Ale prečo sa neprišli poradiť? Chodia do cirkvi. Kto je ich autorita? Kto je ich duchovný otec, vodca, pastor? Prečo sa neprišli poradiť? No čo robíme, pastor, ako to bude? Ani jeden z nich neprišiel. A takto, podľa toho môžem vidieť, že nechávajú sa viesť každý vetrom. Ich viera není v Boha. Môžu povedať, že není Boha? Není Boha. Ich viera není založená na Boha. Ich viera jednoducho je položená na nich samých. Dnes nedôvera je hriech. Môžeš prísť, ako som hovoril, do kostola na bohoslúžby, na všetko. Ale ak nedôveruješ tomu, koho si prijal do svojho života, ak neveríš Pánu Bohu, že On má tvoj život v rukách, potom sa to ukáže. Čo potom? Ak neveríš samotnému Bohu? Čo potom? Čo potom? Môžeme si prečítať verš, tí, ktorí máte Biblie. Júda 1.5. Júda 1.5. List Júda, si myslím, že to je. 1.5. Poďte, pozrieme sa na ten list, na ten verš. 1.5. Júda. Deško máš, poď prečítať. A chcem vám pripomenúť, ktorý raz viete to všetko, že Pán, zachraňac ľud z egyptskej zeme, po druhé tých, ktorí neuverili, zatratili. Amen? Poprvé tých, ktorí neuverili, zatratil. Kto? Kto zatratil? Pýtam sa, kto zatratil tých, ktorí neverili? Boh. Prečo? Tak to počuj, pralepenie. Zbytočne tu chodíš. Zbytočne dávaš čas tomu, že tu chodíš, že tu naštívaš, ak nemáš vieru Boha. Ak nie je tvoj život položený na Boha tak, ako má byť, potom sa môže stať, že aj teba Boh môže zatratiť. Ako sme povedali, ak máš vieru, tak Boh ťa príjme. Ale bez viery ťa môže Boh odvrhnúť od seba. Biblia nám hovorí, v starom zákone sú príklady, a to sú ponaučenia pre nás. To je ponaučenie pre nás dnes, pre teba a pre mňa. Že Bohu môžeme prísť vieru. Len tí, ktorí naozaj veria a dúfajú a dávajú celý život Bohu. Čo s tebou bude, brata, sestra? Čo s tebou bude? To presne, čo hovorí Biblia. To presne, čo hovorí Biblia. Boh chcel zachrániť ľudstvo. Boh chcel zachrániť aj do dneska.
Len ľudia sú všelijakí. Boh stále nemení svoj plán. Amen. Tak ako v Egypte, kedysi, ešte za dní Mojžiša, ešte dní za patriarchov a kráľov a ja neviem, sudcov, tak Boh vždy chcel zachrániť izraelský ľud. Ale mohol zachrániť len tých, ktorí mu verili. Amen? A Boh chcel vyviesť von, počujte, izraelský národ z otroctva, z biedy, z utlačovania, zo strachu. A aj vyviedol. A teraz, a vtedy chce až podniesť aj nás vyviesť von z tmy, z hriechu, z strachu. Aj dnes. Preto tu dnes sedíš, brata, sestra. Preto tu dnes sedíš a počúvaš, že Boh to myslí vážne aj s tebou. Aj s tebou. Nie si tu len náhodne, si tu preto, lebo Boh ťa tu chcel mať, aby ti povedal, že ťa chce zachrániť, no Boh hovorí, zachrániť ťa viera. Ozajstná viera v Bohu. Nie taká tá viera, že verím a skutky sú mŕtve, ale viera a skutky sú živé. Nestačí nám chodiť, stačí nám to žiť. Žiť vo viere. To znamená, že ak príde na mňa nejaký strach, ak príde na mňa nejaký vietor, budem stať pevne vo viere v Krista Ježiša. Amen? Amen. Lebo nikto nemôže proti nám, ak je Boh za nás. Amen? Amen. Čoho sa tak aj ty bojíš? Alebo poviem inak, aj tak si bezbranný. Keby aj niekto nám chcel zobrať deti, si bezbranný. Vieš o tom, že si bezbranný? Čo by si mohol spraviť, keby naozaj ti chcel niekto dnes zobrať deti? A v Biblii čítame, dva razy sa stalo, že takto zobrali deti. Rodičom deti a pozabíjali ich. Čo proti tomu môžeš? Nič, ak nemáš vieru. Ale ak máš vieru, môžeš všetko. Ak máš vieru, môžeš všetko! Lebo veriacemu je všetko! Amen? Veriacemu je všetko možné. Veriaci sa hodí na kolena, bude postiť a bude prosiť Pána. A vieš čo? Pán pošle anielov, aby ťa ochránil. Pán nedopustí na teba. Pán nenechá, aby si trpel, aby sa bál, aby si žil v strachu. Nie, práve preto Pán prišiel. Amen? Veríš, že Boh je slepý? Veríš, že Boh je hluchý? Ty veríš, že Boh všetko vidí? Amen? Ty veríš, že Boh všetko počúva? Amen? Prečo potom nenecháš Boha, ktorý je v tebe, aby si videl to, čo vidí On? Prečo potom nevidíš tak, ako vidí ten, ktorého si opíja? Prečo nepočúvaš veci, ktoré ti Pán hovorí? Ale počúvaš veci, ktoré ti tento svet hovorí? Kým a čím si vedený? Kým a čím si vedený dnes? Svetom? Strachom? My sme prijali Pána Ježiša Krista. Amen? A hovoríme, že Pán žije v nás. Amen? Čo si myslíte? Že On cez nás nevidí? Myslíte si, že On cez nás nepočuje? Alebo myslíte si, že Pána Ježiša Krista vy vystrašíte? Aj veru deti, myslíte, že s vami sa spolu bude Pán strachovať? Vystrašíte tým Ježiša? Čo si vlastne myslíte? Kto vládne nad vám? Kto vládne? Kto vládne? Kto vládne? To je strach? Ty? Alebo má vládnuť Ježiš? Ak by mal vládnuť Ježiš. Ak by mal vládnuť, ak by naozaj vládol v tvojom živote Ježiš,
žiť v strachu, amen? On nenechá, aby si sa bál, aby si trpel od satana. Pán Boh satana porazil. On je už porazený, je zničený. Prečo sa niekedy dávame zmiaknúť tým, ktorý už je porazený, ktorý je zničený? Či neporazil Pán Ježiš smrť na Golgotu? Či nebola porazená smrť? Prečo sa teda bojíš? Keď víťazstvo máš v rukách, haleluja! Boh ti dal víťazstvo aj nad smrťou. A tí, ktorí veria, budú žiť. Čo sa strachuješ? Vali smrti? Veď smrť je nám ziskom. Smrť je nám ziskom. My smrťou získame čo? Večný život. Haleluja! Večný život, ktorý pre nás dokonal Pán Ježiš, ktorý pre teba a pre mňa dokonal na kríži, tam na Golgote, vyľal svoju svätú krv, aby ty a ja som mal večný život. Halleluja. Už ste zabudli, čo to stalo našeho Pána? Už sme zabudli, prečo Pán Ježiš prišiel? Zabudli sme, že teraz sme sa skrze vieru stali Božími deťmi. A že ako Boží deti máme nárok na všetko. Že máme nárok, lebo sme dedičia. Sme dedičia, spoludedičia Ježiša Krista. Že všetko, čo má Pán Ježiš, máme aj my spolu s ním. Lebo ten duch synovstva je aj v tebe, aj vo mne. Tak ako Ježiš je Pán všetkého a je dedič. Aj my sme spolu s ním dedičia. Halleluja. Ten duch spolu synovstva je rovnaký v tebe. Ó, halleluja. Ak Pán pozerá na svojho syna, potom pozerá aj na teba. Halleluja. Ak Pán pozerá na svojho syna, potom pozerá aj na teba. Ak Pán Boh miluje svojho syna Ježiša, potom miluje aj teba. Lebo si ho prijal. Lebo ty si v Kristovi. Amen. Lebo ty si Kristovi a Kristus je v tebe, potom je tá láska dokonalá. Amen? Nestrachujte sa a nebojte sa. Ak počujete všetké veci, čo sa deje vo svete, poďte najprv pred Božím trónom, pred Božou tvárou. Sklonte sa pred ním a povedzte: Pane, aj keby neviem, čo sa dialo vo svete, viem, že ty si so mnou. Koho sa mám báť? Koho sa mám báť, keď ty si so mnou? Halleluja! Boh je s nami! Máš takúto vieru? Máš takúto vieru dnes, brata, sestra? Je v tebe takáto viera? Čo museli v starom zákone patriarchovia Tito prejsť, keď im videli, ako im vlastne deti zabíjajú? Pred vlastnými očami brali deti a zabili ich. Neviem, či ste čítali, ale brávali im deti a vieš, čo s nimi urobili? Cez skaly hodili do mora. Zaživa! Čo by si robil? Čo by si robil? Keď dneska len poplach je vo svete. Ale títo aj napriek tomu verili Bohu. Verili Bohu, viete prečo? Lebo ho poznali. Lebo poznali Boha nielen tak ako, ale poznali Boha, že Boh môže všetko navrátiť. Amen. Amen. Poznali, že Boh je život. Poznali, že z Boha prichádza život. Poznali Boha ako Boha, ktorý je vzkriesenie a život. Boh môže navrátiť všetko, dokonca aj život. Amen. Tento svet môže zobrať život. Alebo môže, tento svet berie život, ale Boh prišiel, aby dal naspäť. Amen? Boh prišiel naspäť, aby dal život. Ó, sláva Bohu. Brat a sestra, rozumieš, o čom tu rozprávam? Ak rozumieš, zdvihni svoju ruku. Halleluja. Dnes Boh
ti chce povedať, že nemá sa čo báť. Ak veríš, že on je s tebou. Daj všetky trápenie, daj všetku bolesť Bohu. Nemá sa ty zdrápiť. Už za to trápenie, už za to bolesť a za to všetko už zomrel Pán Ježiš. Amen. Boh nechce, aby si žil ďalej v strachu. Boh nechce, aby si žil ďalej v temnote, v otroctve. Boh chce, aby si žil v slobode, ktorú ti dal z milosti. My sme si tú slobodu nezaslúžili. My sme si tú slobodu nemohli ničím kúpiť, ale Boh ho nám dal z milosti, lebo nás miluje. Amen? Amen. Koľkokrát musí prebojovať nejaké veci, ale sám to ťažko prebojuješ, ale s Bohom prebojuje všetko. Amen? Lebo on je víťaz nadovšetko. Nad každé problémy. On má riešenie. Veríš tomu? Aj nad týmto problémom. Viete, o pár dní bol tento problém, ktorý teraz bol v Anglicku, takýto obrovský, že sa to nedalo ani vieš čo, ale zrazu, keď sa človek pomodlí, zrazu, keď sa človek za to postia, pomodlí, zrazu táto vec je takáto malička. Amen? Lebo to je Boh, ktorý toto robí všetko. Amen? Nechajte Boha vo svojom živote. Nechajte Boha vo svojom problémoch a uvidíte, aké vaše problémy sa zmenšia. Zmenšia, že si ich potom aj nebudete všímať. Amen? Amen. To my si sami robíme niekedy tie problémy sami. Strach. Počujte, strach. Židom 11:6. Pozrite si, otvorte si. Máte? Nemáte? Málo z vás majú Biblii. A bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. Lebo ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je a že tým, ktorí ho snažia hľadajú, je odplatiteľom. Amen? Amen? Tento verš sa dá vysvetliť len, čo ja viem, teraz ako slovami. Ale k tomu to neveríš. Bez viery si stratený. Bez viery si stratený. Počúvajte, a bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. Neexistuje, aby si sa zapáčil Bohu. Ak chce sa zapáčiť Bohu, musíš mať vieru. Ale ako to vieru? Ako vieru? Ako vieru? Ako vieru? Ako vieru? Čo to dnes má človek za vieru? Božiu vieru. Božiu vieru. Málo kto má Božiu vieru. Vieš, ako vyzerá tvoja viera? Kto z vás chce vedieť, ako vyzerá dnes tvoja viera? Jednoducho, poviem vám. Dnes naša viera vyzerá takto. Bože, daj. Keď dáš, tá dobre. Keď nedáš, už neverí. To je viera. To je viera. To je ľudská viera. My si myslíme, že keď je nám dobre, že keď sa nám žije dobre, že keď sa nám darí v živote, že keď máme úspech v živote, proste niekedy si hovorím, že keď nám ide teraz karta, takže to nám Boh žehná. Boh je s nami. A keď nám nejde karta, keď sa na nás všetko rúti, keď problém za problémom a problém za problémom nás nasleduje, myslíme si, teraz sme niečo museli urobiť. Lebo Boh nie je s nami, inak by nám žehnal. Viete? Viera nejde o to, či sa ti darí v živote, alebo nedarí. Počúvajte. Viera není o tom,
Lebo ja som si tiež na začiatku niekedy myslel, to preto je so mnou tak, lebo málo verím. Lebo keby som veril viac, tak by som mal viac. Ale preto málo mám, nedarí sa mi, lebo asi nemám toľko viery. Ale tvoja viera nie je o tom, že budeš mať viac alebo menej. Tvoja viera je o tom, že máme veriť, že Boh je s nami. To nezáleží, že teraz sa mi darí, tá Boh je so mnou. Nie. Či sa ti darí, alebo či sa ti nedarí, tvoja viera má byť v Boha. Tento svet ale dneska učia, že Boh je Boh požehnania. Amen, Boh žehná. A preto, ak nemáš, možno není s tebou Boh, lebo si hriešný. Možno žiješ v biede, možno hovoríš, že som v toľký čas Pánu, žiješ v biede, tak hovoríš, že som hriešný. Boh so mnou není, lebo nemám. Som chudobný, ale to nejde o to. Tu nejde o to. Ak niekto takto učí, tak je to falešné učenie. Boh miluje aj bohatých, Boh miluje aj chudobných. Amen. Boh nemiluje iba jedno, hriech. Boh nemiluje hriech. Boh chce, aby si žil vierou. Či máš, či nemáš, viera musí byť v Boha. Kedy spoznáme, že máš vieru? Kedy? Vtedy, keď nemáš. Vtedy, keď si chorý. Vtedy, keď sa trápiš. Vtedy, keď žiješ biedný. Vtedy, keď sa na teba všetko rúti. Vtedy prichádza Pán. Vtedy prichádza tvoja viera. Vtedy sa ukazuje tvoja viera. V čom vlastne veríš? Čítal niekto z vás knihu Job? Kto čítal z vás knihu Job? Príbeh o Jobovi. Tak si ju prečítajte. Je to v Starom zákone. A naučite sa dosť. Čo to je o biede? Čo to je o chudobe? Žiť o chudobe? Čo to je viera? Na čom je dnes založená tvoja viera, brata, sestra? Čo s tebou dneska zametá? Čo? Alebo kto? Ja som mal s tým problémy sám, roky a roky, pokiaľ moja viera nerastie. A stále ešte rastie moja viera. V koho? V Boha. Lebo ja som si myslel, Pane, tak toľký čas som s tebou a stále tie isté problémy, stále tie isté veci, stále tie isté slúženia, problémy, prečo a stále otázky, prečo, ak som zadíde. Do dneska ja som už na tie otázky prestal už rozmýšľať. Ja neviem prečo. A poviem ti pravdu, ani ty nevieš prečo. Ale jedno viem. Boh vie prečo. Amen? Boh vie prečo ty musíš prejsť nejakým životom, nejaké veci, to len Boh vie. Ale ja verím a dôverujem Bohu, že tým, čo prechádzame, Boh nás chce naučiť niečo. Amen? Boh nás tým, čo prechádzame, chce niečo naučiť a prevychovávať nás. Amen? Boh nás chce naučiť a prevychovávať tak, aby sme my celou svojou dušou, celou svojou silou a celou svojou láskou Jeho milovali. Boh nás chce tak prevychovávať, aby sme Mu dôverovali. Boh chce, aby sme boli závislí na ňom. Amen? To preto si tak, aby si vedel, že potrebuješ Boha vo svojom živote. Halleluja. Preto má slúženia vo svojom živote. To preto musíš prejsť nejaké prekážky a trápenia. To len preto, aby si vedel, že potrebuješ Boha. Aby si vedel, že ty nie si Boh. Aby si vedel, že potrebuješ Boha a že ty nie si Boh. Ako niektorí si myslia si, že keď sú bohatí, že majú peniaze, tak sú bohovia, netreba im nikto nič. Ale aj keď peniaze raz zmiznú, aj keď peniaze raz sa stratia. A potom pôjdeš, Pane, potrebujem ťa, ale
ale môže byť neskoro. Čak by dnes mal prísť Pán Ježiš Kristus. Biblia hovorí, a to slovo, keď hovorí, tak je z neho vycítiť takýto smutok. Keď prídem, či nájdem dosť viery? Či nájdem vieru? Počujte dobre, čo nemyšte, počujte dobre. Slovo Božie hovorí, Pán Ježiš hovorí, a keď príde, viete, Boh preto neprichádza. Možno by už prišiel aj on, ale nechce, alebo nie, že nechce, ale to nedovolí jeho srdce. Lebo vie, keby prišiel dnes, nenašiel by vieru. Viera, ktorá by ťa zachránila. Keď prídem, hovorí Pán, či nájdem vieru? Viete o tom, že Boh nás skúša a je preskúšaná aj tvoja a moja viera? Kto si to z vás uvedomuje? Uvedomujete si, že Boh preskúšava našu vieru? Aj toto, čo sa stalo teraz, aj tieto veci, ktoré sa dejú práve teraz, je len to, že Boh preskúšava tvoju a moju vieru. Ak si dal život Bohu, ak si dal nielen tvoj, ale život tvojej rodiny, tvojich detí, prečo sa potom bojíš? Na čom je tvoja viera zakladaná? Veď aj keby prišla smrť, veď keby aj naozaj prišla smrť, čo a koho sa má báť? Keď Boh porazil smrť, brat a sestra, veď Boh porazil smrť. Niekedy si prajem, Pane, už nechcem žiť. Mne by bolo ziskom naozaj zomrieť, lebo viem, čo mám po smrti, lebo viem, Pane, že po smrti až prestane moje trápenie. Lebo smrť je mi ziskom a vykúpením z tohto sveta, z tohto tela. Ako pozeráš na Boha? Koľký z vás sa dnes boja smrti? Koľký z vás sa boja choroby a čo ja viem čoho? Ale vôbec nevidíme, čo je to vlastne. Vôbec nevidíme Božími očami. A nie len, že nevidíme Božími očami, my nevidíme očami viery. Chýba nám obraz viery. Lebo obraz je to, čo nevidíme, ale nádejame sa, Židom 11. kapitola, nádejame sa, že to je a že to príde. To je viera. Môžete sa postaviť? Poviem vám pravdu, diabol, Satan sa snaží tieto posledné časy vystrašiť čo najviac ľudí a najviac kresťanov, tých, ktorí prijali Krista do svojho života. Viete prečo? Lebo on nechce, aby si šiel s Bohom. On robí všetko preto, aby si od Boha odišiel. On vie, že keď zaútočí na tebou strachom, strach ťa ovládne. A on vie, kde sú tvoje najcitlivejšie miesta. On vie, že tvoje najcitlivejšie miesto sú tvoje deti.
Ale tu sa ukáže tvoja a moja viera. Na čo sme postavili? Nedávajte miesta viac diablovi a satanovi. Nedávajte miesta strachu. Tento svet iba vystrašuje. Biblia hovorí, zopite sa vo viere. Amen. Biblia hovorí, zopite sa vo viere. Zopite sa vo viere. A strach utečie. Kto to má urobiť? Kto to má urobiť? Kto sa má zoprieť? Amen. Iba jeden. Kto sa má zoprieť? Kto sa má zoprieť diablovi? Ty. Amen. Ty sám, každý sám za seba sa má zoprieť. A Satan utečie. Ale potrebuješ tomu jedno, vieru. Lebo ak sa ty dnes nezoprieš, ak ty neurobíš nič proti tomu a neurobíš to vierou, môže sa stať, že strach ťa ovládne a zničí ťa. Nebudeš mať pokoja. Strach ti chce zobrať pokoj. Strach ti chce zobrať spánok. Strach ti chce zobrať radosť. Čomu dnes dovolíš, aby ťa ovládlo? Pán Ježiš prišiel, aby ti dal pokoj. Amen. Pán Ježiš prichádza a chce, aby si mal radosť. Amen. A život. A to v hojnosti. Nemáš byť prečo smutný, ak tvoj život je podľahaný Bohu. Ak tvoj život je naozaj vo viere, ak ty máš v srdci vieru v Boha, nemá sa čo strachovať, brat a sestra. Amen? Ty, ktorí máte nedostatok vieru, poďte von, budeme sa modliť za vás. Poďte von a nech z vás odíde padne strach, ktorý vás klame k Satana džavol. Poďte von a ukážte Bohu. Ukážte Satanovi, že sa nebojíte. Ukážte tomuto svetu. Poďte tu dopredu a zoprite sa a strach a Satan utečie z vašeho života. Poďte dopredu a ukážte, že my chceme vieru, my chceme pokoj, my chceme lásku, my chceme byť vedení a ovládnutí Bohom. Horava šakaja raba sanda. Okaya rabasanda. Oraba shakaya rabasanda. Okaraba rabasheya rabasanda. Okaya rabasondo. Oraba shambra kare rabasanda. Žijeme posledných časov, bratia a sestry. To najhoršie možno ešte len príde. Ale Boh nás pripravuje. Boh nás pripravuje. Ja verím, že Boh nás pripravuje. Lebo žijeme v posledných časoch. V časoch, kde budeme prenasledovaní. Kde budeme ušľapovaní. Pre meno Ježiš Kristus. A kto zvíťazí, a kto vydrží, ten zvíťazí, hovorí Biblia. Kto vydrží, ten zvíťazí a tomu dám korunu života, hovorí Pán. Ježiš prišiel, aby dal život. Biblia hovorí, že Satan sa obzerá, ako by zožal, ako by zničil, ako by zabil. Ale Pán Boh prišiel, aby dal život. A ten život v hojnosti. Amen? Poď dopredu, poď ešte dopredu a berte si ten život, ktorý dáva Boh v hojnosti. Berte si práve teraz. Nech sú vaše srdcia teraz naplnené. A nech každý strach z tejto miestnosti a z vašich srdc nech zmizne mene Ježiša. Každý strach. Budeme sa modliť. Budeme sa modliť vo viere. Ja mám svoju vieru. Máš ty svoju vieru. Veríš, že Boh je s tebou.